Motívom vraždy známeho právnika Ernesta Valka bola podľa zistení polície lúpež. Obvinení sú dvaja muži. No a k téme už v správach a komentároch prijali pozvanie prezident policajného zboru Tibor Gašpar. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. A spolu s ním bude diskutovať ex-minister vnútra Daniel Lipšic. Vítajte aj vy. Dobrý večer. Ja len krátka poznámka, že nahrávame pre program hostí o 18. hodine. Je to teda zo záznamu. Páni, poďme rovno na tú tému. Pán prezident, vy ste teraz v situácii, že vlastne dvaja, ktorí sa účastnili, teda alebo mali sa účastniť tej vraždy, začali svedčiť navzájom proti sebe a kým najprv teda ten prvý svedok povedal, že strieľal ten druhý, tak teraz ten druhý povedal, že strieľal ten prvý. Ako sa s týmto vysporiadate? Tak myslím si, že je to taká bežná situácia, ktorá sa niekedy vo vyšetrovaní stane a ja by som nerad komentoval samotné výsluchy, pretože ja ich osobne nepoznám. Ja mám tie informácie od rána také, akým ich poskytol vyšetrovateľ. Vyšetrovateľ vyhodnocuje nie len tieto výpovede. Tie dôkazov je viac. Tie dôkazy musia navzájom istým spôsobom súhľadiť. Vyhodnocuje ich vo vzájomných súvislostiach a potom sa rozhoduje a prikláňa sa k niektorej z tých tvrdení. To bude robiť pravdepodobne do budúcna aj súd. Takže obvinený má podľa poučenia obvineného v trestnom poriadku právo uvádzať na svoju obranu skoro čokoľvek. Okrem krivého obvinenia alebo ešte istých náležitostí, ktoré vymedzuje trestný poriadok. Takže áno, je to situácia, ktorú bude musieť vyšetrovateľ riešiť, ale sme na začiatku vyšetrovania. Pán Lipšic, vy ste boli aj priateľom Ernesta Valka, boli ste v tom čase aj ministrom vnútra, keď sa to stalo. Je pre vás presvedčivý ten motív lúpeže, lebo z domu nič nezmizlo nakoniec, páchatelia odišli vlastne bez nejakých cenností alebo peňazí. Vyzerá to teda, že ten človek, ktorý vraždil, ani nemal problém s vraždou, keďže zabil aj potom neskôr svojho komplica. Čiže vy ste presvedčení o tom motive, že to bola lúpež? Musím povedať, že od začiatku ten modus operandi nasvedčoval, že to proste bola pokazená lúpež. A samozrejme, že ak dôjde proste k stretu a k vražde pri tej lúpeži, keď je neplánovaná, tak tí lúpežníci proste vezmú nohy na plecia a utečú, pretože to je neplánovaný faktor. Ten modus operandi bol preto skôr, mal toto pozadie, pretože málo kedy, ak vôbec niekedy sa stáva situácia, že by bola spáchaná vražda na objednávku v obydli obete. Lebo tam je strašne veľa rizik. Tam sú možné kamery, ďalšie osoby, skrýše, zbrane. To znamená, že ak by to bola vražda na objednávku, tak napríklad Ernest Valko zvykol, on proste pri tej prijazdovej ceste stať s autom, kým sa otvorila brána, potom garážové dvere. Čiže tam by bol najideálnejšie miesto na úkladnú vraždu v zásade. Málo kedy sa stáva, že by išli páchatelia do rizika, že by išli do domu tej obete, lebo to je veľmi rizikové. Preto sme vždy hovorili aj v minulosti, že ten modus operandi, ten priebeh nasvedčuje tomu, že mohlo ísť o naozaj pokazenú lúpež. Ale chcem tomu ešte druhú vec povedať, že, lebo to sa mi zdá, že sa akože opakuje aj v posledných dňoch, že samozrejme konšpirácie budú pokračovať, či naozaj to nebola vražda na objednávku a mnohí akože bezpečnostní experti, ktorí vraždy vyšetrovali len na Google, budú teda ako svoje verzie dávať. A jedna z takých tém je, že no ale keďže išlo o bývalého šéfa ústavného súdu, tak predsa to nemohla byť len jednoduchá vražda. To mi príde perfidné. To mi príde perfidné. Spôsob, akým človek zomrie, nemá nič spoločné s tým, aký status minulosti zastával. Čiže ak niekto chce tvrdiť, že dôstojnosti nejakého bývalého skvelého právnika by svedčala skôr úkladná vražda, tak to mi príde ako strašne perfidná argumentácia. Nech sa páči. Doplniť, lebo myslím, že to treba povedať a asi tiež nič také neprezradím. Predpokladám, že títo dva obvinení neboli v minulosti v okruhu podozrivých a v princípe ja si myslím, že kľúčové bolo, že obvinený, ktorý je obvinený z vraždy, je tým kľúčovým svedkom, obvinený, ktorý je z lúpeže a je kľúčovým svedkom vraždy, tak on bol stíhaný za lúpež v Kremnici, a teda stále ešte je. A myslím si, že vyšetrovateľ, ktorý v Banskej Bystrici túto vec riešil, si získal jeho dôveru takým spôsobom, že sa v nejakom okamihu mal viacero motivácií, rozhodol spolupracovať. Čiže je to v princípe trochu aj akoby náhoda, samozrejme, čo sa stáva veľmi často pri vyšetrovaní trestných činov, že aj tá náhoda, niekedy to šťastie je potrebné. Ale to by som rád zdôraznil, že ak na tom má možno niekto nejakú formu zásluhy, že sa to teraz odhalilo, tak je to podľa mojej mienky ten vyšetrovateľ z Banskej Bystrice. Dúfam, že mu nepoškodím týmto, čo som povedal.
Páni, ďakujem, že ste prišli. Bola to zaujímavá diskusia. Dnes správa o komentároch. Tibor Gašpar, prezident policajného zboru. Spolu s ním Daniel Lipšic, advokát a ex-minister vnútra. Ďakujem veľmi pekne.